Ahojte kamaráti, takže toto je druhý vlog portálu Šport7.sk. Toto je počet fanúšikov aktuálnych, ktorých máme na YouTube. Ja dúfam, že po dnešnom dni to opäť trošku narastie a tento vlog sa stane vašim obľúbeným každodenným chlebíkom. Dneska budeme hovoriť najprv o nejakých zaujímavých vtipných videách z YouTube. Samozrejme sú na nich aj športovci, aj nejakí amatéri. Myslím, že vás to celkom pobaví. Potom prejdem k prestupovým špekuláciám, niečo aj o Škriniarovi, Messi, aj Neymarovi. A rád by som sa vyjadril aj k tej téme fotky Dominiky Cibulkovej, to bude z mojej strany trošku kritickejšie. A taktiež by som rád spomenul Liverpool a nechcem zabudnúť samozrejme ani na Octagon a ich zaujímavú novinku, takže poďme na to. Na začiatok tohto vlogu dneska zvolím teda tie vtipné videá z internetu, ktoré súvisia so športom. Dajte vedieť, že či by ste to chceli takto aj na budúce, teda nech sa najprv pobavíme a potom môžeme prebehnúť nejaké zaujímavé správy z netu. Začnem najprv tenisom a sledujte toto video. Zverejnili ho na Facebooku ATP Tour a akože sledujte, ako ten chalán odpalí loptičku z hlavy svojej priateľky, ako... Ty kokos, ja neviem. Ja si myslím, že to je fake, lebo toto riskovať, ako predstavte si, že by ju trafil do hlavy. Neviem, napíšte do komentárov, či si myslíte, že je to fake, alebo sa to naozaj podarilo. Druhé video, Ronaldo a Erling Braut Haaland. Na tomto videu vlastne Ronaldo, tuším, že 2 dní dozadu, vyzval ľudí, aby začali doma trénovať skracovačky. Keďže Ronaldo je perfektný influencer, tak vlastne on vyzval ľudí k tomu, aby robili tieto skracovačky, ale zabalil do toho reklamu na značku. Čiže akože trafil dve muchy jednou ranou a už sa začali samozrejme ľudia zapájať. A prvým z tých známych športovcov, ktorí, aspoň pokiaľ viem, prvým, je, ktorí sa zapojili, je Erling Braut Haaland, čiže vychádzajúca superhviezda Borussia Dortmund a hráč, ktorého napríklad spájajú s prestupom do Realu Madrid už toto leto. Teda ak sa otvorí prestupové okno. Čiže Erling Braut Haaland zareagoval na Ronaldovú výzvu a urobil 124 skracovačiek za 45 sekúnd, čiže o čo si menej, než to dokázal Ronaldo, ale taktiež dosť dobre si myslím. Skúste to aj vy doma, že koľko spravíte a možno dokážete prekonať aj Ronaldo, ale budete mať čo robiť. Ďalšie zaujímavé video zverejnil Andrés Iniesta, čiže španielský hrdina majstrovstiev sveta 2010. On so svojou manželkou taktiež doma trénujú tancovanie, podobne ako Tomáš Tatar s jeho priateľkou. To video sme nedávno zdieľali na webe Šport 7, takže im to ide celkom slušne, ale myslím, že Tatarovi s jeho frajerkou to išlo ešte lepšie. Ďalšia zaujímavá výzva prichádza z hokejového sveta. Autorom je Miro Šatan, respektíve Slovenský zväz ľadového hokeja. Oni vyzývajú v podstate tie decka, napriek tomu, že teraz nemôžu trénovať spoločne hokej, aby sa na ten šport úplne nevykašľali, aby aspoň doma trénovali, aby trénovali trebár strieľanie na bránku. A Miro Šatan vlastne ich prostredníctvom takéhoto zaujímavého videa, kde je ako cowboy, vyzýva k tomu, aby strieľali na branu alebo sa natočili pri nejakej inej hokejovej činnosti, ktorú vlastne cibria doma, čiže akože super. Predpokladám, že aj ďalšie slovenské hokejové hviezdy, najmä z minulosti, sa pridajú a budú natáčať taktiež. Ja som včera išiel s dcerou na prechádzku a tiež som videl jedného chalana, možno mal 8 rokov, ako si vonku strieľal na branku, a mal celkom slušnú výstroj, takže neviem, že či síce každá rodina môže mať také vybavenie, ako mal ten chlapec, ktorý mal hokejovú bránku a mal tam aj tie terčiky a tak ďalej, ale super, podporujem to. Ja dúfam, že do tejto výzvy Mira Šatana sa zapojí čo najviac ľudí. Ak preferujete skôr futbal, zaujímavú výzvu spravil Petr Čech, čiže legenda londýnskej Chelsea. On vlastne vyzval futbalových brankárov, aby doma trénovali a vlastne publikoval takéto video na Instagrame. Fanúšikov MMA určite zaujala správa, ktorú publikoval včera Octagon. V podstate oni sa už pripravujú na to, že z toho najhoršieho by sme sa mohli čoskoro vyhrábať a mohli by sme sa opäť nejak stretávať a združovať, a aby vlastne opäť rozbehli ten kolotoč súbojov, tak navrhujú projekt Underground. Je pred námi další veľké dobrodružství. Vítejte ve svete Octagon Underground. V rámci tohto projektu by mali tí najlepší si prísť na prémiu až okolo 100 000 eur. Súťažiť sa bude v 5 kategóriách, vlastne pôjde o taký pavúk, štvrťfinálový, semifinálový a finálový v každej kategórii. A vlastne spoznáme víťaza každej kategórie a títo víťazi si rozdelia tú prémiu. Súťažiť sa bude vlastne v 4 mužských a jednej ženskej kategórii na 3 kola po 3 minúty. A ak sa zrodí remiza, tak o víťazovi rozhodne extra round.
Na tomto projekte je zaujímavé aj to, že hlásiť sa môžu vlastne všetci profesionálni bojovníci, nielen MMA fightery, ktorí sú podpísaní s Oktagonom, takže mohla by sa tam vytvoriť celkom zaujímavá zmeska zaujímavých zápasníkov a tieto súboje budú určite veľmi sledované. Nám však ostáva len dúfať, že čím skôr sa vlastne tento Octagon Underground projekt bude môcť rozbehnúť, lebo samozrejme teraz, kedy nemôžeme chodiť von, tak nič také očakávať nemôžeme. Čiže ten termín začiatku je zatiaľ otázny. Pokiaľ ide o futbal, zaujalo ma vyjadrenie Alexandra Čeferina, čo je prezident UEFA. On povedal, že Liverpool si rozhodne zaslúži anglický titul a bol by za to, aby ho dostal za predpokladu, že by sa anglická Premier League túto sezónu nedohrala. Čiže aby to neskončilo tak, že sa liga vyhodnotí bez toho, aby mala majstra. On tu povedal napriek tomu, že napríklad Belgičania sa rozhodli už teraz uzavrieť svoju ligu a vyhodnotiť majstra, čo zase on veľmi kritizoval, pretože dúfa, že UEFA nájde nejaký jednotný postup, na základe ktorého sa vytvoria výsledky všetkých líg a on samozrejme dúfa v to, že tie ligy sa napokon dohrajú, aj keď neskôršie, ako je to samozrejme pôvodne plánované. Čeferín teda jednoznačne naznačil, že Liverpool si anglický titul zaslúži a bolo by veľmi neférové, keby sa tak nestalo. V súvislosti s Liverpoolom aj jedna ešte menej pozitívna správa, čo sa týka minimálne renomé tohto klubu. Klub sa totiž pôvodne rozhodol, že 80% svojich zamestnancov pošle na nútenú dovolenku a 80% z ich plátu bude vlastne garantovať štát a vlastne Liverpool doplatí len tých zvyšných 20%, využil by tak vlastne ponuku britskej vlády, ktorá sa týmto spôsobom snaží podporiť podniky, ktoré trpia následkami pandémie koronavírusu, ekonomickými následkami. Liverpool za to dostal poriadnu sprchu kritiky, čo je celkom pochopiteľné, pretože ide klub, ktorý na tom finančne celkom dobre a není podľa ľudí férové, aby takto vždy mal štátny rozpočet. Liverpool na to zareagoval tak, že uznal svoju chybu a napokon sa rozhodol od tohto kroku upustiť. A medzi tým vlastne niečo podobné plánoval aj Tottenham, ale keď videl, aká sprcha kritiky sa rútila smerom na adresu Liverpoolu, tak sa rovnako rozhodol, že tuto, od tejto iniciatívy ustúpi. Nože a pokiaľ ide o Dominiku Cibulkovú a tu jej fotku, ja som sa dobre pobavil na tých memečkách. Tiež mi nie úplne sympatické to, ako sa v niektorých prípadoch prezentuje na sociálnych sieťach. Na druhú stranu treba uznať, že pre slovenský šport spravila naozaj veľa, skvelo nás reprezentovala a robila nám dobré meno. A v prvom rade hovoriť niečo zlé, ani si to nedovolím povedať, že aké veci niektorí ľudia dokázali napísať na jej profil, na adresu jej nenarodeného dieťaťa, akože tomuto ja proste nerozumiem. Ľudia, akože spamätajte sa, ak patrite medzi tých fanúšikov, ktorí to normálne akože kvitujú, nech sa páči, dovidenia, dajte dislike, šport 7, my takých čitateľov ani nepotrebujeme, lebo takíto ľudia by sa mali dať liečiť. No a teraz prestupové špekulácie, toto niekedy pobaví, niekedy je to serióznejšie, niekedy je to aj dokonca blízko k pravde a niekedy sa nakoniec taký transfer aj realizuje. Zaujímavý rebríček na Šport 7 publikoval dnes náš redaktor Timotej Gašper. On vymenoval mená futbalistov, ktorí s najväčšou pravdepodobnosťou by mohli byť horúcimi želieskami pre Barcelonu, teda mohli by v lete, respektíve na jeseň, ak sa posunie prestupové obdobie, prestúpiť do katalánskeho klubu. Spomína sa medzi nimi aj Milan Škriniar. Barca sa potrebuje posilniť na poste obrancu a Milan Škriniar je jednou z alternatív. A spomína sa tam aj Neymar. Takže prečítajte si tento článok, ak chcete byť v obraze. Ja si myslím, že ani jeden z týchto prestupov nemožno úplne vylúčiť. Škriniar vraví, že v Interi mu je dobre, lenže takýto veľký kariérny presun, ak by bol naozaj možnosťou, si podľa mňa nedovolí odmietnúť, ak by to bolo naozaj reálne a možné a záviselo by to len na jeho rozhodnutí. Ďalšia špekulácia sa týka Lionela Messiho a vraj by mohol zamieriť do Interu Milano, vraj je to ešte taký otvorený ser Interu, ktorý by sa mohol jedného dňa realizovať. Prvé, čo mi na tom nesedí, je to, že túto špekuláciu publikoval britský platok The Sun a my vieme, že to je jeden z najväčších britských bulvárov. Oni si podľa mňa niekedy dovolia nejaké veci aj pritiahnuť trošku za uši, niekedy aj vymysleť. Takže ja si nemyslím úprimne, že by Messi mohol, hoci aj na sklonku kariéry, prestúpiť práve do Interu Milano. Ja si myslím, že ak Messi náhodou niekedy opustí Barcelonu, tak to urobí tak, že odíde do Argentíny, kde dohrá kariéru, teda vo svojej rodnej vlasti. K tým prestupovým špekuláciám ešte tunak prečítam nejaké ďalšie, ktoré sa premleli médiami za posledných 24 hodín. Spomínal sa Erling Braut Haaland z Realu Madrid. To je špekulácia, ktorá je v podstate aktuálna už dlhšie. Už v
podstate odtedy, odkedy prišiel do Dortmundu a začal strieľať gól za gólom. Prestup do Reálu v prípade tohto futbalistu je naozaj reálny, či sa to udeje už v lete. To je zase otázka za milión. Ja si myslím, že ešte možno nejakú sezónu v Nemecku zostane a potom príde ten jeho najväčší prestup v kariére, ktorý bude mať pravdepodobne obrovskú hodnotu, ak teda kluby na to budú mať, aby ho zaplatili potom, aké ekonomické dôsledky budú musieť znášať v súvislosti teda s pandémiou koronavírusu. Griezmann vraj ostane v lete v Barcelone, to je také, že vraj, no tak je to dosť možné. A Paris Saint-Germain v lete neplánuje pustiť ani Neymara, ani Kylian Mbappého. Takže včera som napríklad hovoril o tom, že Paríž je prvýkrát otvorený rokovaniam o odchode Neymara do Barcelony. Takže teraz si vyberte buď to, alebo to. Jedno médium píše o tom a druhé o tom. Ja si myslím, že návrat Neymara do Španielska je stále otvorený a nie kvôli tomu, že to píšu médiá, ale kvôli tomu, že on zjavne túži po tom, aby sa do Španielska vrátil, lebo sa tam cíti lepšie ako vo Francúzsku. Či to už bude Barca alebo Real, v jeho prípade si nemyslím, že by jeho väzby na Barcu boli také silné, aby si nedovolil prestúpiť aj do Realu. A tým by som to uzavrel. Ak máte nejaké otázky alebo dotazy, alebo čo by ste chceli zlepšiť na tomto kanáli, určite píšte do komentárov. Ja dúfam, že si zapnete ten odber, aby to bol taký signál pre mňa, aby som pokračoval tejto činnosti, aby som natáčal ďalšie videá, lebo ono to zaberá celkom dosť času a vyžaduje to veľa energie, ale ja verím, že tento formát aj v tomto čase, kedy naozaj sa nehrajú žiadne ligy a nemôžeme vás v podstate informovať o žiadnych výsledkoch a veľakrát sa musíme hrávať v histórii, aby sme vôbec niečo pre vás priniesli, tak sa vám páči a podporíte ho vo svojom rozvoji. Ďakujem pekne, klikajte na like, odber a vidíme sa zajtra alebo na budúce. Čaute.